poznáš značku Mampiči? Poznám. Bomba, sleduješ to aj niekde na sociálnej sieti a vieš to teda aj ukázať, hej? Jo. Follow tam je, kamo, takže prvú časť úlohy máš splnenú. Na to, aby si mohol vyhrať toto tričko a lístok na dnešnú party. Ale na to, aby si to celé vyhral, musíš splniť ešte druhú časť úlohy. Tá úloha znie, musíš zavolať nejaké svojej kamarátke alebo niekomu, koho poznáš, aj keď to nie je pravda, a musíš jej povedať, že si ju tajne miloval. Dokážeš to? Ideme do toho? Môžeme skúsiť, hej. Tak poďme. Bude sranda. Poďme na to. Dajme to nahlasno. No, haló? Ale no, čo? Chcem sa ti tak priznať, že niekedy som ťa tajne miloval, asi tak mesiac dozadu, keď sme chodili často vonku spolu. Čo? No, Kedy? Čo? Jak sa to stalo? neviem, tak to prišlo. Neviem, mne to tak aj prišlo, lebo si bol taký divný. Paráda. Takže tak. OK, počkaj, budem povedať, že to bola sranda. No dobre, kamo, tak si to teraz splnil. Tak odmena je tvoja, tričko od Mampiči a k tomu lístok na dnešnú party. Tak nech sa dobre zabavíš. Daj na to Mampiči a buď šťastný. Čau.